Siseľ pasienkový. Siseľ pasienkový je malý cicavec, žijúci podzemným spôsobom života. Zdržuje sa v početných kolóniách. Vo voľnej prírode sa dožíva najviac 5 rokov. Telo má pokryté krátkou, hnedou srsťou s bielými a tmavými škvrnami na chrbtovej strane. Samotné sfarbenie však závisí od ročného obdobia a veku jedinca. Pohlavná dvojtvárnosť sa v zafarbení srsti neprejavuje, ale je viditeľná v dĺžke a hmotnosti tela. Samce sú väčšie ako samice. Na hlave má veľké oči, lemujúce svetlý krúžok, hmatové fúzy využívané na orientáciu a malé uši skryté v srsti s viditeľnými krátkými ušnicami. S priemernou dĺžkou tela 20 cm a váhou do 500 g sa stáva ľahkou korisťou pre predátorov, ktorými sú napríklad dravé vtáky či mačky. Preto musí byť mimoriadne ostražitý. A vďaka dobre vyvinutému zraku a čuchu dokáže spozorovať predátora zo vzdialenosti dlhšej ako 100 metrov. Na blížiace sa nebezpečenstvo upozorní poplašným piskotom, kedy sa mladé jedince ukryjú v norách. Dospelé jedince v takejto situácii zanechajú svoju činnosť, postavia sa na zadné nohy a nehybne panáčkujú, aby mali lepší rozhľad na svoje okolie. Lúky poskytujú populácii sisľov rozmanitú potravu v podobe tráv, rôznych druhov kvetov a semienok rastlín, ktoré siseľ aktívne vyhľadáva. Spomedzi kvetov si najviac pochutná na bodliakoch, no nepohrdne ani blanokrídlovcami, motýľmi, chrobákmi, mláďatmi hrabošov alebo jaštericami. Nie vždy okolité prostredie poskytuje dostatok potravy k zvýšeniu jeho kondície pred zimným spánkom. Vtedy je závislý od prikrmovania. Prikrmovať môžeme slnečnicou, suchým chlebom, piškótami, mrkvou či šťavnatým ovocím, ako napríklad jablkami. O sisľom jedálničku prezrádzajú aj tzv. Krmné stolčeky. Sú to miesta so zvyškami potravy. Preto sa mnohí ľudia mylne domnievajú, že kradne úrodu z polí a robí si zásoby. Potravu si síce dokáže preniesť v lícnych vakoch, ale zásoby si nerobí. Jedinou zásobou energie pred zimným spánkom je vrstva podkožného tuku. Na stav hibernácie sa ukladá koncom augusta a prebúdzanie začína v marci. Počas zimného spánku úplne znehybnie a teplota jeho tela klesne na približne 4 stupne Celzia. Mláďatá sú veľmi hravé, ich osamostatňovanie je sprevádzané postrkovaním a naháňaním sa. Každý jedinec si buduje svoje vlastné nory. Vedú k nim vyšľapané cestičky vo vegetácii. Prednými končatinami si zem vyhrabuje pod brucho a odtiaľ zadnými nohami za seba. Takýmto spôsobom si vyhrabe niekedy až 4,5 metra dlhé chodby v hĺbke približne 80 cm. V trvalých norách sa nachádza jedna komora s hniezdom, využívaným na hibernáciu, rozmnožovanie a odchov mláďat. Na stavbu hniezda používa rôzne druhy tráv. Vchod do nory je 5 až 10 cm široký. V blízkosti aktívne využívaných nôr možno spozorovať aj sislý trus. Vyhovujúcimi biotopmi výskytu tohto stepného živočícha sú otvorené trávnaté plochy s rôznou funkciou a nízkou vegetáciou, ako sú napríklad kosené lúky, stepy a pasienky. Takýto ideálny biotop možno dosiahnuť pastvou hospodárskych zvierat. Siseľ pasienkový bol kedysi na Slovensku bežný druh. Bratislavské regionálne ochranárske združenie sa v rámci projektu Life Siseľ snaží prispieť k jeho ochrane obnovením pastvy zvierat, zavedením vhodného kosenia, posilnením stavu populácie sisľov v lokalitách, kde sa vyskytuje a opätovne ho zaviesť na územia, z ktorých už vymizol. Vďaka projektu sa počet jedincov od roku 2020 zvýšil z 20 000 na približne 36 000. Pri pohľade na krásu prírody pamätajme na to, že život na planéte Zem závisí od každého organizmu, ako od človeka, tak aj od sisľa pasienkového. Nech nám nie je ľahostajné naše okolie a usilujme sa spoločne o zachovanie prirodzeného a vyhovujúceho prostredia pre všetky živé organizmy.